Čaute, moje meno je Tibor LP a toto video bude trocha za 10 odberov, ledva musím niečo povedať. Preto natáčam tak teraz skoro, lebo mám ďalšie zranenie. Nemôžem písať a krku ma nejak seklo a nemôžem s tým hýbať, keď len hýbnem a to bolí ako natiahnuté mám, na to bolí ako svinia. Nechceli by ste to mať? Ja musím, takto budem natáčať, ja sa nemôžem pohnúť, iba tak pomaly, ale takto, ale už úplne nemôžem, inak ma to zabolí lebo už sa mi to uvoľnilo oveľa lepšie to ako ráno. Ráno ma to bolelo, ráno som si ani takto rovno nemohol dať hlavu. Nemohol dať hlavu, musel som takto mať, ale teraz môžem. Chcel som natáčať na našom okne ako vždy, lenže teraz sú tam pojáci a leží na zemi, na tráve. Ukážem. Ukázal sa na mňa, tak som sa bál. Dúfam, že ste videli, asi nie, neviem, ale keby som dal dole hlasnú, tak ma uvidia. No, hovorím au. Tak potichu hovorím, nevážim za to. Som aj hladný, nič som nejedol od rána. Bylo, nebylo, jenom malé mimino, co zlobilo, bylo trochu debilo. Možno budem natáčať do smeše, uvidíme, jak sa vám to bude ľúbiť, či sa vám tá séria bude ľúbiť alebo nie. Podľa toho. A čo sa mi stalo s prstom? No, stalo sa mi... Počkaj. S prstom sa mi to stalo. Robil som salto na trampolíne. Ja som urobil to salto, no ja som dopadol na zadok, viete. A jak som sa zdvíhal, no tak ten prst mi nejak vyšiel, tak vyklúbil sa mi. Mám ho vyklúbený, nemôžem s ním, moc sa mi ani nechce natáčať, lebo ja musím ležať. Ale zdvihneme to. A chcem sa vám poďakovať za 10 odberov. Prepáčte, asi často mi bude padať kamera, lebo nemôžem držať, ešte krk mi ja normálne zabíjam sa. Na ľavej ruke mám ránu, teraz na pravej a ešte na krku. Ešte kde budem mať. Ja som hovoril mamine, keď sme boli v nemocnici kvôli prstu, že dobre, teraz mám na pravej a ďalej kde budem mať. Na hlave, na krku. No na krku splnilo, ale už ďalej nehovorím, lebo sa to splní. A to ja nechcem. Hlavne na hlave ne. A ani na nohách. Inak by som bol roka. V škole by som bol zabíjak seba. No, chcem sa vám poďakovať za 10 odberov. Dáme si také otázky, dáme také odpovede. Ja vám budem otázky. Napíšte do komentárov, aké máte otázky na mňa. Ja dám len teraz také, čo si vymyslím. No a ja natočím ask a z komentárov to budem čítať. No dobre. Mám 11 rokov. Volám sa Tibor. Logické, keď Tibor LP. Som piatak. Rád hrajem športy, napríklad futbal, basketbal, volejbal, ping-pong. No, ping-pong mi nejde až tak, ani volejbal. No, tak toto mi ide basketbal, futbal, hádzaná, plávanie, hokej, florbal. Ide iba trošku, veľmi trošku volejbal a ping-pong tiež iba trošku. No a to je štvrtá. Dáme do 7, alebo o 10 dáme. Nie, 8. Napríklad teraz, neviem, to je
čo som dal pred chvíľkou, bude aj športy, to je 4. 5. Som neporiadník. Mám neporiadok v izbe. Hádate, 2-krát do toho upratuje mama. Potom, čo ešte? Mám 1, 2, 3 zranenia celého života. To je kokata. Ja už neviem. Nie, kašleme na to. Vy mi napíšte tie otázky. Ja na nich budem odpovedať. Možno bude livestream, uvidím. Kebyže náhodou si rozmýšľam, že bude, tak to natočím video a nebojte sa, ja vám to oznámim, že kedy bude. No a toto by mohlo byť všetko. Ak sa vám video páčilo, dajte like, odber. To je všetko. Like, odber. Ja sa s vami lúčim a čusák.